dozdávam vám slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Vážená pani podpredsednička vlády, dámy a páni, vnímam, že na slovenskej politickej scéne sa dá krájať nervozita nožom. Je to dané tým, že si všetci uvedomujeme, aj opozícia, aj my, nevyhnutnosť konsolidovať verejné financie. Nám sa to na jednej strane nepáči, lebo robíme to, čo by sme nechceli robiť, ale musíme to robiť preto, lebo opozícia bačovala v rokoch 20 až 23 tak, ako bačovala. Na druhej strane opozícia vie, že treba to urobiť a snaží sa z toho vytlcť nejaký kapitál, ale to je nemožné, pretože ak pán poslanec Kiš z Progresívneho Slovenska sedel ako šéf oddelenia hodnota za peniaze a odsúhlasoval miliardové výdavky na COVID, tak sa dnes nemôže tváriť, že on nemá nič spoločné s konsolidáciou. Za týchto podmienok považujem za veľmi štátu obrovský efekt. Z tohto dôvodu som veľmi rád, že pani ministerka a podpredsednička vlády ide, pretože je to jej rezort, do ktorého to patrí. A ja dúfam, že táto cesta aj v tej hmle hádok v parlamente a všetkých tých možno nepekných vecí, ktoré vidíte, bude len potvrdením toho, že my ideme ďalej po svojom. Mňa nezastaví žiadna hádka v parlamente, nezastaví ma žiadny konflikt vo vládnej koalícii. Pokiaľ táto vládna koalícia bude mať väčšinu, má svoj jasný program, ktorý je schválený v podobe programov vyhlásenia vlády, tak budem trvať na tom, aby sme pokračovali v napĺňaní cieľov, ktoré boli postavené a výstavba jadrového bloku, nového jadrového bloku medzi tieto ciele aj patrí. Ešte raz, nech sa páči, pani podpredsednička, ďakujem za spoluprácu pri príprave tieto mimoriadne dni toho štvrtého bloku. O výkone 440 MW. Dobrý deň, ukazivý Rádiožurnál. Otázka moja už síce teda padla, ale ak by som mohol si dovoliť k inej téme, a teda správa NKÚ k umeleckým fondom dnes teda vyšla. Kontrolóri zistili, že v rokoch 21 až 23 boli problémy, čo sa týka nejakého kontrolného mechanizmu na týchto fondoch, no zároveň rozhodovanie o pridelení peňazí z fondov prebiehalo transparentne. To čítam priamo z tejto správy, tak nejaké hodnotenie v kontexte samozrejme aj posledných týždňov a rozhodnutia parlamentu odvolať pána Šimečku. Ale my sme hovorili o ministerstve spravodlivosti. Neviem, čo teraz sa pýtate na kultúru. Ale aj kultúrne inštitúcie tam boli. Ešte raz, pán redaktor. Poprvé, nemám túto informáciu, to asi dnes vyšla tá správa. Áno, áno, dnes. Ale ja chápem, že potrebujete chrániť pána Šimečku za každú cenu. Ale nie, ja sa vám pýtam, lebo boli tam hovorili, pozor, tu sa z ministerstva kultúry. Ministerstva spravodlivosti. Ja som o žiadnej kultúre nikdy nehovoril. Ja hovorím o ministerstve spravodlivosti. To, že sa pridelovali možno peniaze na všelijaké nezmysly, je druhá vec, ale pri ministerstve spravodlivosti ten audit vnútorný ukázal vážne pochybenia. Takže tak NKÚ vydalo nejakú správu a s tým si bude musieť ministerstvo kultúry urobiť potom nejaký rozhovor a to komunikovať, ale toto ma vôbec nevyrušuje, veď v poriadku. Áno, to ale v rámci tej kauzy sa spomínala aj partnerka pána Šimečku a ona dostávala tie dotácie na svoje tanečné podujatia a podobne. Pán redaktor, ešte raz. My sme atakovali cez ministerstvo spravodlivosti rodinu pána Šimečku. Všimnite si, argumentovali nejako? Dali nám nejaké dôkazy, že to nebola pravda, čo sme povedali? Prečo pán Šimečka bol odvolaný z funkcie podpredsedu Národnej rady prakticky bez nejakého veľkého kriku? No lebo si uvedomujú, že to bolo pre nich bytostne nepríjemné ďalej pokračovať v diskusii na tému, ako sa priživovali na štátnych peniazoch. A pokiaľ ide o kultúru, ak sa niekde ukáže, že načuješi dotácie, tak ja som celku liberálny človek, pokiaľ ide o všetko možné, ale to, čo som videl, tie tanečky, prepáčte, tak mám trošku inú predstavu o kultúre. A ja si myslím, že je správne, že slovenská verejnosť by mala vidieť, na aké nezmysly sa vyhazovali peniaze na ministerstve kultúry. Ale poďme na to podstatné, teda transparentnosť, netransparentnosť. My sme hovorili o netransparentnosti, o zvýhodňovaní v prípade rodiny Šimečkovčov na ministerstve spravodlivosti. Ja som o tom hovoril. Pani ministerka kultúry, ak chce hovoriť o ďalších veciach, ja za kultúru hovoriť nebudem, pretože ministerkou kultúry je pani Šimkovičová, ja tie detaily nepoznám. V prípade ministerstva spravodlivosti sme dostali presné podklady od ministra, ktorý je súčasťou mojej politickej garnitúry. Ďakujem a posledná otázka, nech sa vrátime k téme tlačovej konferencie.